Ahoj Mirka, minule som sa tak trošku pýtal, ale spýtam sa znova, lebo robíme, vieš, s tou kávou Organo Gold a to ma zaujíma. Hello, Hello, very happy St. Patrick's Day to all the Slovaks. Oh, thank you very much. I will make a little video with you. Thank you, very good. In a short time, but meanwhile. Go back to the class. Yeah, I'm busy, Mirka. Yeah. So, Mirka. Ktorá káva sa ti to najviac páčila? Alebo teda najviac si chutí, to ma zaujímalo. No ja stále hovorím jedno to isté, moka. Moka. Si to hovorila minule, ale som ťa tak akože preskočil trošku, tak teraz by som si to chcel trošku viac rozobrať, že prečo? No prečo, lebo je tam všetko. Je tam kofeín, je tam čokoláda, je tam mlieko, je tam trochu cukru. Čiže je to kvôli tomu tej chuti? Kvôli tej chuti určite, akože požitkárskej. Dobre, tak ty si vlastne number one, ale zároveň aj druhý človek, ktorého dneska interviewujem, ktorému chutí moka, lebo prvý bol Bob Patrick, on povedal tiež, že je moje moka number one. Ďakujem, Mirka. Nech sa páči.